toto video a čau. Takže pri tomto videu je to Battlefield Hardline Beta. A ideme si ju zahrať. Bože, už som sa tak naň tešil. Dobrá grafika. Sice už ste si mohli všimnúť, že už som rank 14, ale... Áno, dobre, požil. Som celkom prekvapený z tejto hry. No, neprekvapený, ale... That's good, jednoducho tá hra je dobrá. Takže my si chvíľu tu počkáme. A môžeme sa potom vrhnúť hneď na hru a uvidíme, aké budú z toho. Okay. Takže hráme si. Stále musíme čakať. No dúfam, že tu budem za policajtou, lebo toto mapu som hral. Hej. Som sa trošku rozohral, tak 14. rank, dobre. Yes. Políši a mám tu najlepšiu. Dobre, napredala. Nechcel som si dať snajpu. Nechcel hrať za neho. To je Glock. Som nevedel, že je v kom. Dobre, granát. Troll. Yes. Ale chcel som sa zabiť, hej. Toto už bol fakt, že nás. No, takže budeme ešte stále čakať. Musím pretora. Počkať. Kde to je? Prdele. Áno, mám najlepšiu. Ne, nemám. Teď si kúkneme. Weapon license, nič, dobre. Grip. Vertical grip, dobre, môže byť. Máš ho. Toto by som si chcel. Dobre, už idem. Gripy sme si dali, vertical grip, dobre. Máš ho sme si dali, sorry. Optika. Mám len tu? Dobre. Return to deploy. No, celkom v pohode zbraň. Ja idem na moju... Yes, to je moje zlátko. A chcem si kúpiť čezetu, alebo jak to sa volá. A to rýchlo, tak chcem prebehnúť na moju kemperskú miestnosť a tam je G-Defend, pretože to je veľmi pekné hore. Že si to tu pekne vybehnem, neviem, že tu niekde nebudú tie také, jak to povedať, koho tu počujem? Neviem, či tu je, alebo nie. Zato vyskúšam tu vybehnúť hore. Lebo tu väčšinu sú títo, dá sa povedať, že skauti. Toto tu viacej láhmím, ale som si kill. Ale máme to defendnuté, ja neviem teraz, kde bude kamoš. By som to mal vyskúšať stade. Tieto tu dvere. Nie to tu ten... Shit! Krycia paľba. Môže rýchlo hodiť first aid. Dobre, celkom som teraz pekne zahral. Musím usnať, ale ja som nevedel, že budem tu tak dobre hrať. Dobre, si dal na mňa. Nedal, dobre. Svinia. Nie! Dajte mi moju. Vykudím. To si budem stade skôr kúkať. To by asi bol lepšie. Alebo ja neviem. Jednoducho, teraz som trošku tichšie. Alebo pôjdeme tu. Tu je fest dobré kemperské miesto. Keď tam sa tak pekne na to pozeráte. Čo? Ja neviem, čo tam teraz majú. Nikto. Ukáž lávku Čo? MP5. No, tu je tá MP5, ktorú som dával na Battlefielde, iba že tam bola MP5, alebo tak, neviem.
Že ja si dám zase deploy, tak nedám. Dám si to až tu. No, škoda, že sa tu nedá jezdiť teraz autom. Ako dá sa, ale na tejto mape nie. Ale banka je krutá, jednoducho. Squad sa nám nespalo. Ó, dobre. Stop the carry. Ó, pozor, ja tu vidím druhého. Ó. Tu máme akože... Ó, kill. Tam už je dole. Ja to rýchlo prešprintujem až dole a budem sa snažiť nejak kryť za to auto. Budem sa snažiť to dať aspoň tu, ešte k tomu stopu. To nejak vyskúšali. Jo, vidím. Asi neviem, skáď môže byť. Assault rifle coin. Good. Ešte mám menej. Zatiaľ som tu, lebo chcem vyskúšať im ísť tak do zadku. Tak asi nevyskúšam, lebo vidím snajpera. A ja som ho videl. Len no. Ale jak to... Aha, on sa... No. Good. Preženo. Ale raz som ho zabil, takže... Ja si myslím, že moje... Nie gra... Dobre, prvýkrát ma zabil, dajme to moje razy, takže dúfam, že to bude dobré. Prčic. Nie, nás tam vyzabíjal. Deploy automatik. Ideme blomby. Pôjdem do shopu, kopím si aj nejakú pištoľku, tú 60-ku. Boli bonusty, tak neviem. Ale lepšie. Asi tam hodím granát. Nie first aid! Ja som nechcel kit. Ó, dobré on. No, už nemá nič. Cigan. Asi podoskočím. Si to kúpim ešte po tejto hre. Hacker. Ó, jo. Criminal stole loot. Ó. 7 kg, 5 umrtí, 2300. No. Takže teraz si ju ideme kúpiť. Dobre, super. Že nie nič. Takže... My si dáme shopping. Aha. Nie tu. Počkať. Messagement. Čo? O, prela. No celkom dosť. Poďal. No, takže. Dáme si ešte tuto. To už nebude asi až tak dlhé, ale je to beta. Čo hovorím? Dobre. Čo to je zase nový? Optika, holo. Good. Good. A tu je čo? No, rešek je, dobré. Aha. No, takže my si dáme secondary a dáme si túto čezetku, si kúpime. Ale tento deploy. A my budeme... Sme tečka, ale... Máme za zbraň EOčku. Na KM-ko by som si rád našetril. Ohohohohoho. To je tá čezetka? Áno. To je jedno. Nemení. Ja vyskúšam ísť tak trošku. Nikto tu není. Čo? To už tak od začiatku tam už sú tabličku? Nevidel som, že ma zabili. Tak ako myslím do ruky. OK, to je jedno, takže dáme si deploy, dáme si na nášho cigáňa. O, ďalší. Som išiel ho doraziť F-kom. Zase blízko forever. Ja closnem dvere radšej. Všade. A to bude dosť povedať.
som nechcel byť. Lebo keď otvoria, tak to budete počuť. Čo? Tak ja som to veľmi nepočul, no ale... Som bol až príliš vnorený do hry. No, zabite ho. Aspoň ty prežij. No, dávaj. Yes. Však som ho zabil. Aha, to bol iný. Či? Nie. Vyseral navzájom. Dneskam si. No dobre, pôjdeme zase na toho cigáňa. Nie, nepôjdeme. Ten je vyššie v boji. A tak ani nie, ale... Nehora by som to festy pekne dával. OK, tak ešte vyskúšame to tu trošku. No ber to ty. Nemal by to byť nikto, ale je. Tak není. Teraz neviem, či... Už 4 sekundy, takže už dramet. Neviem, jak sa tu pohrálo, tak... Dobre, prvá vec zničená. Aha, to si máme všetko poničiť. Dobre. Si vidím ešte vyššie na tú strechu, uvidíme. Ó. To nie je zase tak vysoko. Aha, tu som si keby zobral snajpera. Tak si príjem, tu si tak ľahnem na kraje, môžeme ísť skempiť. Nemôžeme. Nie! Mal som odpadať. Ale to máme. Teda vyskúšam moju taktiku do zátku. Taktika bola neúspešná. Ja viem, kde sú. Prečo mi to pripomína Deserta? Idla. Počul som tu jedného kantera. CTčka dá spovedať. Counter-terorista. Pusti. Už nie si. Čo? V pohode akože no, tak že úplne. Dobre, aspoň viem, že je na streche, ale ja už by som to radšej vypol. Nechcem, aby bolo prvé video také dlhé a ešte sa vám chcem veľmi poďakovať k tomu, že ste dali neuveriteľný počet lajkov po prvé odoberania na Battlefield 3 a toto je taký bonus pre vás. OK, takže ja vás asi... No, jednoducho. Čau.